Prieskumné lietadlo narušilo krehkú dohodu. Oni vystrelili! Rýchle to zvedí! Zvedí to! Teraz... Pane, prišli sme o letom. ...je prioritou zničiť dôkazy... ...a nepohodlných svedkov. Owen Wilson. Tušíte vy vôbec, jak moc to môže narušiť mírový proces? Gene Hackman. Utečte, prežijte to a my vás vyzvednem. Sú hranice, ktoré sa nemajú prekročiť. Za nepriateľskou líniou. V stredu o 20:25 na Pluske.